Na východnom Slovensku od skorého rána prebieha rozsiahlá policajná operácia s krycím názvom Funeral. Zameraná je na rozbitie organizovaného zločinu. Do akcie podľa zatiaľ dostupných informácií nasadili 400 policajtov. Vítajte pri aktuálnom spravodajstve. Minister Kaliňák vyzýva politikov k účasti v národných obranných silách. Chce ísť príkladom občanom. Nové dane, konsolidácia za 3 miliardy. Vláda pripravuje návrh nového štátneho rozpočtu. Po rokoch sa začína kľúčová fáza obnovy Spišského hradu. Ide o záchranu Románskeho paláca. Suma tretieho balíka konsolidácie sa zvyšuje. Vláda chce získať namiesto pôvodnej miliardy 700 miliónov až 2,3 miliardy eur. To je verzia ministra financií. Podľa premiéra je tá suma ešte vyššia, a to takmer 3 miliardy. To číslo sa mení dynamicky. My v podstate to číslo upravujeme na to, aby sme sa dostali k nejakému deficitu, ktorý my sme nastavili na budúci rok na úroveň 4,1%. Diskusie o konečných opatreniach konsolidácie pre rok 2026 budú podľa ministra financií pokračovať aj počas leta. Ladislav Kamenický tvrdí, že bude rokovať dovtedy, kým bude mať s kým. Pritom v pláne je aj selekcia z aktuálne vytipovaných opatrení. My sme predstavili asi 68 opatrení za 3 miliardy eur. Nájdeme určitý prienik a to, čo nám bude chýbať do toho, že by sme vôbec vedeli zostaviť rozpočet, sa bude musieť vyškrtať navyše na jednotlivých ministerstvách. Zasa majú platiť ľudia. Pán minister dneska nepovedal ani jedno opatrenie, kde by štát išiel šetriť. Súčasná vláda privedie historicky najväčšiu konsolidáciu na ľudí a historicky krajinu zadlžujú. Koaliční ministri si veria. Dohoda ale musí byť už na konci leta. Konsolidácia je totiž spojená s budúcoročným rozpočtom, ktorý parlament schvaľuje 21. novembra. Som presvedčený, že nájdeme do 20. augusta riešenie, ktoré bude priateľné všetkým koaličným partnerom. Veľké ďakujem mojim koaličným partnerom, aj osobitne ministrovi financií. Staviť nejaké peniaze na to, že tento zlepenec bude vedieť v normálnom režime dať dokopy nejaký zodpovedný a dobrý rozpočet, ani deravý groš by som nedal. Presné konsolidačné opatrenia ešte zverejniť nechcú. Daň z nehnuteľností už ale v hre nie je. Hazard stále áno. Na tom máme zhodu. Máme zhodu na viacerých veciach. Sú už dohodnuté o zvyšovania. Pôjde viac peňazí do vysokého školstva. Prezident Peter Pellegrini ale konsolidáciu kritizuje. Podľa neho je chybou vlády, že ju namixuje zo 40 až 50 rôznych opatrení, čo predstavuje zbytočnú administratívnu záťaž aj nesystémovosť. Možno, že by naozaj bolo lepšie pri tej konsolidácii nájsť odvahu prijať 1-2 rozhodnutia a možno by ten dopad na tú atmosféru podnikateľskú bol menší. My sa snažíme z toho, čo máme, niečo urobiť. Mirka Štrbáková, Orbanovičová, televízia Joj. V najbližších minútach si už môžete pozrieť tlačovú besedu ministra pôdohospodárstva a rozvoja